Ja si pamätám, ako som sedel v televízii Joj a spomínali mi, že seriál Zoo. A teraz mi povedali Afrika, zvieratá, Zoo. A toto som si povedal, že fajn. A teraz mi ešte povedzte, čo budem hrať. Že to bude dobrodruh, že to bude hrdina, spravodlivý, akčný, výbušný. A povedal som si, toto je to, čo by som chcel hrať. Myslím si, že zvieratá vyvolávajú v ľuďoch pozitívnu emóciu. Alebo môžu vyvolať aj negatívnu, keď sa ľudia boja. Takže tieto veci sú emócie a tie sú pre seriál veľmi dôležité. Takže či je to strach, dramatično, napätie alebo láska, radosť, je to perfektné, je to prenosné a tie zvieratá nám to sprostredkovávajú. Cez zvieratá sa ukazujú, akí ľudia sú, pretože vtedy ty môžeš hrať seba vedomého, ale keď máš pri sebe tigra, tak tiger ťa označí. Tiger povie, že bojíš sa. Takže ťažko sa pretvaruješ. Je to perfektné a v tom seriáli si nájdu cez malých detí po dospelákov každý to, čo ho zaujíma, myslím si. Je tam humor, veľmi nenútený, inteligentný, je to točené v krásnych priestoroch, veľmi pekne to vyzerá a v neposlednom rade, okrem týchto pekných vecí, je v tom seriáli aj niečo, čo spôsobuje istý ťah a to je kriminálna zápletka, ktorá je reálna a nie sú to mafiáni, nie je to nič priťahnuté za vlasy, ale je to reálna zápletka pašovania zvierat. Je to téma, ktorá je na Slovensku aktuálna, o ktorej nevieme a nie je to fikcia. Áno, sme v polovici natáčania a zatiaľ, vieš čo je pre mňa podstatné, že som sa ešte neocitol v takej situácii, ako som niekedy v minulosti hral. Takže je to stále pre mňa iné a každý deň sa teším na nakrúcanie, pretože sa teším, že aké zviera nám zase priniesli, ktoré budeme môcť hladkať, škrábať, skvelé.